Oni mladie nevydávajú. Široko deľako sme sa milovali. Ej, široko deľako sme sa my milovali.
No bolo to nádherné. Otec, dcéra, krásne. Veľký potlesk. Ja sa ešte Sofinky opýtam. Sofi, prezradíš mi, koľko ty máš rokov? 13. Sofinka má 13 rokov. A od koľkých rokov hrávaš na helikóptere? Od 8. Od 8 rokov, čiže to je 5 rokov. No krásne, kto ťa k tomuto nástroju pritiahol? Ocino. Však? Od malička hrával, tak si pozerala? Ja som chodila do súboju, kde som mala vlastne hudbu takú, že nebol ako cymbal, husle, ale bola heliglonka. A mala som kamaráta, ktorý hrával a sa mi to veľmi páčilo a potom ma ocino k tomu potiahol. No super, nech sa ti darí, všetko dobre, ďakujeme. Ďakujeme.